som mal v hlave iba to, že už chcem skončiť tento život. A v tej chvíli som mal pocit, ako keby ma niečo stiahlo a povedalo, nerob to. To prázdno, ktoré som v sebe cítil, to sa asi ani nedá opísať. Jeden deň som mal pocit, ako keby ku mne prehovoril Duch Svätý. Teraz to už viem, že to bol Duch Svätý, ale v tej chvíli som nevedel, že prečo, ako. A čo tvoja závislosť, že ak si sa stretol s Bohom, že to tak spadlo z teba proste. Ahojte všetci. Čaute. Vítame vás pri videopodcaste Náš príbeh, ktorý je pod našim YouTubeovým kanálom Father's House alebo Otcov dom. Vítajte v našom krásnom štúdiu dneska. A ja tu mám dneska špeciálneho hostia medzi nami. Ahoj. Ahoj. Toto je Nino. Nino, tvoj príbeh je neuveriteľne zaujímavý. Cez čo všetko si prešiel, cez aký životný príbeh si ty vlastne išiel a ja by som sa ťa chcela na úvod spýtať, odkiaľ pochádzaš? Pochádzam z Revúcej, tam som sa narodil a žil som tam do 19 a potom vlastne som cestoval po celej Európe a vlastne skončil som tu v Bratislave. Vyrastal si v akej rodine? V úplnej rodine? Ako to bolo u vás doma? Vyrastal som v neúplnej rodine, pretože môj otec odišiel, keď som nemal ani rok a bolo to veľmi ťažké, samozrejme. A mám staršiu sestru a vlastne vyrastal som iba s ňou, s maminou a so starkou. Alebo ten jeho vzor, mužský vzor. Mužský vzor mi určite chýbal, určite áno. A nechýbal mi on ako človek, keďže som ho nepoznal, samozrejme, ale cítil som, že potrebujem takú chlapskú ruku. Hej, to mi veľmi chýbalo. My sme sa tak veľa rozprávali o tvojom živote a ty, ako si vyrastal v Revúce a tak po nejakom čase si začal vlastne športovať. Je s tvojou takou najväčšou vášňou aj dodnes, možno stále je futbal. Bol si taký vášnivý futbalista, hrával si futbal veľmi veľa rokov. A keď si spomenieš spätne tie roky dozadu, aké to bolo pre teba obdobie? Ja si myslím, že to bolo to najkrajšie obdobie v mojom živote. V mojom živote, dospievajúcom živote. Pretože robil som to, čo milujem. Čo je podľa mňa to najdôležitejšie, čo človek môže robiť v živote. A veľmi ma to naplňalo a dával som do futbalu úplne všetko a stal sa mojou takou pozitívnou drogou. A vyrastal som vlastne od 6 rokov som hrával futbal a vlastne hrával som ho až do 25 a futbal bol pre mňa všetkým. Akú pozíciu si väčšinou, kde si stával na ihrisku? Väčšinou v strede zálohy som hrával. Stredopoliar. Hej. Ty si veľmi dôležitý. Ale prišlo do tvojho obdobia aj do tvojho života také obdobie, že vlastne boli tam rôzni chalani na tom futbale a zažil si rôzne veci. Porozprávaj nám o tom. Ja, keďže som nemal žiadny mužský vzor, tak som ho hľadal asi v kabíne tam u nás, keď som hrával futbal a môj kamarát bol vlastne kapitán týmu, bol to najlepší hráč, vtedy vyhrával aj v širšom výbere reprezentácie, čiže on bol taký môj vzor, no a vlastne on ma viedol všetkým a bol proste pre mňa vzorom. A čo ste spolu zažili? Okrem toho dobrého, určite na futbale ste možno zažili aj iné veci. Bolo toho veľa vlastne. V podstate tam celý môj príbeh začína raz po tréningu a sme išli do baru a boli tam aj automaty a vlastne to bol začiatok môjho konca. Ten deň som prvýkrát hral, vtedy som mal ešte 17 vlastne, ešte som nebol ani dospelý a doteraz nechápem, ako mi to mohli dovoliť, ale vtedy som z 20 korún vyhral 10 000 korún, čo bolo v tej dobe viac ako plat mojej maminy, mesačný napríklad. No a v tej dobe, ja si pamätám, keď som dostal 200 korún, tak z nich som žil týždeň, hej. Čiže to bolo x-násobne viac a preto sa toto dialo, pretože som chcel rýchlo zbohatnúť a keďže
keďže sme vyrastali bez otca, ktorý nám ani neposielal výživné, tak sme mali vždy toho málo a veľakrát sme ani nemali čo jesť. Čiže tieto peniaze boli pre mňa niečo ako dar z nebies, hej. Ale vôbec to tak nebolo, práve že naopak stiahlo ma to ešte viac do toho a vlastne prvé 3-4 razy som iba vyhral. Čiže vlastne človek, ktorý má 17, mal pri sebe nejakých 20-30 tisíc korún, ktoré boli vtedy fakt veľká suma v tej dobe, hej. A deň pred Vianocami, vlastne to sa stalo deň pred Vianocami, som z tej výhry dal mamine 5000 korún. My sme mali po x rokoch konečne normálne Vianoce, že mali sme aj jedlo, rezne, hej, a tak, no a vlastne to bol taký štarter toho celého. Ty si vtedy uvedomoval, ako vo svojom živote, bol si veľmi mladučký, ale ty si vtedy uvedomoval, že niečo sa deje v tvojom srdci, tvojej duši, že vzniká tam nejaká určitá závislosť na tom, ako rýchlo akoby prísť k tým peniazom, že ako si sa v tom ty cítil, vieš? Že asi tam bola tá eufória, ten dopamín. Na začiatku väčšina gamblerov asi tak funguje, nie? Že tam je veľmi silný dopamín, veľmi rýchlo beží ti hlava, proste ako kde, ale že zároveň sa to stáva určitou závislosťou. Ty si to vtedy v tých 17 rokoch už uvedomoval? Nie, ja som si to neuvedomal vôbec. Možno prvýkrát som si to uvedomil v 19, keď sa to stalo také intenzívne. Vlastne, lebo po tých všetkých výhrách prišli samozrejme prehry a všetko som prehral, všetko, čo som si zarobil na brigádach, alebo potom neskôr v práci som prehral samozrejme a to všetko, čo sa dialo, ma ťahalo tak dole a začal som nielen kradnúť doma, ale v podstate všade, pretože všetky tie peniaze, ktoré som mal, ktoré som si zarobil, proste som chcel viac a viac hrať a všetky tie peniaze som chcel naspäť, samozrejme, ale to nebolo možné. Aké dlhé obdobie si hral automaty? Automaty si hral, nie Mike, iba auto. Aj som podával, ale tam mi to išlo, keďže som bol športovec a vyznal som sa do toho, ale automaty som hrával koľko rokov? Skoro 10 rokov. Čiže od 17 do 27 rokov. A hral si stále aj futbal v tomto období, alebo ťa to stiahlo tak dole, že si sa prestal venovať tomu, čo si mal tak rád? Stiahlo ma to tak, že som postupne prestal chodiť na tréningy, prestal chodiť na zápasy a vlastne celý môj život sa točil len okolo hrania sa, okolo automatov, okolo počítačových hier. Takže tvoja rodina, najbližšia mamička, sestra, oni vedeli, že v čom sa tak, vieš, v čom sa ten Nino tráca, alebo kde sa on nachádza? Vedeli to veľmi dobre a oni raz aj prišli do herne a vlastne ja som vtedy prehral posledné peniaze, ktoré som im ukradol. A veľmi plakali a to ma veľmi ešte viac ma to zlomilo ako predtým. Ak by sme mali teda povedať nahlas, tak si sa stal v podstate gamblerom. Je to veľmi ťažká, možno až taká duševná nejaká porucha, ktorá ti ide. Ako by si možno opísal tú myseľ človeka, ktorý je závislý na hazarde, ktorý je závislý ako gambler? Ako by si to opísal? Ako funguje taký človek? Taký človek funguje už je iba ako... Ja som to v minulosti tak nazval, že taká prázdna olita. Ako keby tam už nebola ani duša. Pretože tými rokmi človek nielen prehráva peniaze, ale prehráva ako keby aj samého seba. Ako keby strácal dušu. Strácal pojem o realite, pojem o čase. Ako keby som stratil úplne všetko vo svojom živote. Na čom mi záležalo. Ty si potom neskôr v podstate z tej Revúcej sa dostal v podstate do Bratislavy, kde si začal nejakým spôsobom fungovať. Čo sa dialo v našom hlavnom meste s tvojim životom? Ako si tu fungoval? Čo si tu robil? No mal som veľa prác, ja som striedal práce, pretože tá gamblerská hlava chcela, alebo stále hľadala iba po čom tak najviac túžila, to je hranie sa.
samozrejme potreboval som zarábať peniaze, čiže som chodil na brigády. Dlhé roky som iba brigádoval a popri tom som sa hral. Nie len, nemyslím teraz len automaty, ale myslím aj počítačové hry a všetko okolo a vlastne len tak som svoj život hádzal do koša a boli to hrozné dni. Čiže všetko, čo si zarobil, si v podstate hneď prehral. Hneď. Dostal si výplatu, hneď si išiel do kasína alebo niekam a hneď vlastne. A čo si jedol? Alebo vlastne vieš, že asi si nemal asi veľmi čo jesť, lebo asi si každú korunu odložil, aby si mohol ako keby s pocitom toho, že vyhráš, hej? Že vyhráš veľkú sumu a zase sa budeš mať dobré, nie? Alebo aká je tá hlava? Presne tak to bolo a vlastne vždy, keď som prehral, tak som si iba hovoril, že prídu ďalšie peniaze. A začal som si požičiavať a v tej dobe ešte existovali nebankovky na Slovensku a tie vám dali, koľko ste chceli v podstate, hej. A ja som si napožičoval toľko peniazy, že to už bolo neúnosné, aby som to splácal. A prehral som úplne všetko, čo som mal. My sme sa rozprávali s Ninom a tento príbeh je naozaj taký dlhší a komplexnejší, ale bola jedna taká situácia, kedy si bol v kasíne na jednej veľmi vysokej budove, ktorá má cca 20 metrov a viac. Je to v Ružinovej, je to budova Retra, kde je vlastne to obrovské kasíno, kde si vlastne skončil, lebo si tam bol zahrať. A vtedy si prehral opäť už niekoľkýstýkrát a vlastne si stal na tejto budove, teda vyšiel si hore, úplne na tú najvyššiu budovu, hore na strechu. Hej, a stál si na tejto streche. Čo si videl, keď si sa pozeral z tejto strechy? A na čím si rozmýšľal? Rozmýšľal som nad tým, že odtiaľ to už nie je cesty späť. Že už nemám žiadnu nádej sa vrátiť do normálneho života. A bolo to veľmi ťažké obdobie. Konkrétne ten deň bol jeden z najhorších dní v mojom živote a nie preto, že som vyšiel na tú budovu a chcel som spáchať samovraždu, ale aj preto, že si pamätám, že som vtedy sklamal veľa ľudí. Nielen svoju rodinu, svojich kamarátov, ale ja mám pocit, že všetkých a hlavne som sklamal samého seba. No a preto som išiel hore na tú budovu, pretože som to už chcel ukončiť, už som nemal síl bojovať ďalej sám so sebou a keď som sa postavil na tú rímu, tak som mal v hlave iba to, že už chcem skončiť tento život. A v tej chvíli som mal pocit, ako keby ma niečo stiahlo a povedalo, nerob to. Wow. Keď sme sa rozprávali, tak som sa ťa spýtala, že koľko centimetrov si bol od toho, aby si vlastne spadol a ty si mi povedal, že len jeden krok. Bol si tak blízko, že len jeden krok, aby si vlastne zoskočil dole? Áno. A ako si to vnímal možno tú vyššiu moc vtedy, že čo to bolo vlastne tá vyššia moc, že ako, vieš, že som rozhodnutý, mám veľmi ťažký čas, som veľmi dlžný, sklamal som veľa ľudí, sklamal som seba a teraz stojím a vlastne fakt to chcem ukončiť. Čo to, keby si to mal viacej opísať, že ako keby ťa niekto potiahol, takto jemne za tričko, alebo ako by si to možno, vieš? Asi tak, ale skôr som si prehrával to, že čo so mnou bude. Čo so mnou bude potom, že toto asi nie je koniec. Čo si rozmýšľal nad tým životom ďalej, po smrti. Áno. A keď nad tým tak spätne rozmýšľaš, nad celým tým tvojim životom, že ako hlboko si vlastne musel padnúť, aby si uvedomil, že sa musíš postaviť z tej zeme a posunúť sa ďalej. Čo sa dialo ďalej v tvojom živote? Takže z Retra, z vysokej budovy si neskočil, ale čo sa dialo ďalej v novom živote? Koľko si mal vtedy rokov? Vtedy som mal 20, ja si to už úplne nepamätám, ale asi 24. 24 rokov. Mladý chalan, ešte v podstate také mladé ucho, ktorý je len 6 rokov dospelým, ale ako hlboko si musel padnúť na to dno, aby si sa vedel z toho dna odraziť? Čo sa dialo ďalej v tvojom živote? No, tým vlastne, že som to nespravil, sa v podstate nič nezmenilo. Pretože som hral ďalej a vtedy som si uvedomil, že to je fakt zlé. No a jedného dňa som zavolal svojej sestre a
s plačom som jej povedal do telefónu, že som proste gambler, že som prehral strašne veľa peňazí, že mám napožičiavané a ona, moja milovaná sestra, mi povedala, že ona si zoberie pôžičku a všetkým ich splatí, ale že musím ísť na liečenie. A tak sa to aj stalo a splatila mi všetky dlhy a ja som súhlasil s tým, že pôjdem na liečenie. No a Išiel som na liečenie na Prednú na horu. Prednú horu, áno. A vlastne za tie 2 mesiace som veľa vecí pochopil. Veľa vecami som premýšľal, ako zmeniť svoj život, aby opäť mal zmysel. A tie 2 mesiace boli pre mňa veľmi, veľmi dôležité. Bola to taká škola života. No napriek tomu to nepomohlo tak, ako by sme všetci chceli. Ja som sa vrátil deň pred Vianocami ako taký darček, možno nechcený v tej chvíli. A snažil som sa reštartovať svoj život. No po pol roku, ako som bol doma, ako som cekal dobrotu, tak som sa vrátil späť do Bratislavy a až tedy začalo peklo. Pretože ja som sa vrátil do starých koľají a vlastne postupom času sa zo mňa stal bezdomovec. To prázdno, ktoré som v sebe cítil, to sa asi ani nedá opísať. Nino, keď sa tak spätne pozeráš a tak rozmýšľaš nad tým, aký je život na ulici, aké to pre teba bolo? Je to veľmi ťažké. Ja som bol na ulici viac ako pol roka a z toho asi 2 mesiace som vlastne chodil do jednej ubytovny, kde zaplatím eurá, môžem sa tam vyspať a potom odísť. No ale ostatné mesiace boli veľmi, veľmi ťažké. Ja som chodil po Bratislave ako človek bez duše a vlastne už som ani nevedel, že čo mám robiť, aby som zmenil svoj život naozaj. A vlastne spával som kade-tade a vlastne jedného dňa som stretol jedného pána na brigáde. Pomedzi to som vlastne brigádoval a on mi dovolil bývať v jeho záhrade v takej maringotke. Dal mi prácu, dal mi brigádu a vlastne ja som sa s ním o tomto nerozprával. Nič som mu v podstate nehovoril, že prečo som na ulici. On ma iba akceptoval a bol rád, že mi môže pomôcť. Si sa tam mohol sprchovať, umyť? Áno, našťastie áno. No a vlastne jeden deň som mal pocit, ako keby ku mne prehovoril Duch Svätý. Teraz to už viem, že to bol Duch Svätý, ale v tej chvíli som nevedel, že prečo, ako. Čo ti povedal? To ma veľmi zaujímalo, lebo to je ako uprostred tvojej situácie, že čo ti povedal? Povedal mi, aby som si kúpil mobil a SIM kartu a aby som zavolal svojej mamine, ktorú som viac ako rok nevidel a ona už na mňa úplne zanevrela, vlastne celá moja rodina po tom všetkom. A už ťa v podstate nekontaktovali, lebo ťa nemali kde kontaktovať, bol si bez mobilu, doklady si mal? Doklady som našťastie mal, ale Oni vlastne nevedeli, kde sa nachádzaš, čo robíš, kde si, či žiješ, nežiješ, nevedeli o tebe nič, ani sestra. Tak. Kúpil si SIM kartu. Hej, aj s mobilom takým tlačítkovým, ako majú naše staré babky. Hej, A čo? A potom vlastne jeden večer som si povedal, že chcem počuť svoju mamu. Že chcem vedieť, ako sa má a čo robí, napriek tomu, že ma v tej chvíli možno aj nenávidela. Neviem, to je asi veľmi silné slovo, ale proste na mňa zanevrela. No a našťastie som si pamätal jej číslo a zavolal som jej a ona samozrejme nevedela, že kto jej volá. A po chvíľke ticha sa ma spýtala, že syn môj, si to ty? Syn môj, si to ty. Wow. To bola jedna z najsilnejších vecí, ktoré som v živote zažila. Mal som pocit, že to bola taká nádej, ten rozhovor s ňou. Nino, to je veľmi vzácne, že mamina napriek tomu, že vlastne mala neznáme číslo, ti zdvihla, ešte ťa pozvala domov
a že si mohol zacítiť možno trošku takej nádeje. Ale udialo sa ešte niečo iné, čo ťa pozbudilo k tomu, k takej novej nádeji v tvojom živote? No, potom ako skončil hovor, tak som si iba kľakol na zem, pozrel som sa na nebo a povedal som si, že Pane, ak existuješ, ak naozaj existuješ, tak mi prosím pomôž. A ja ti sľubujem, že budem tým najlepším človekom, aký môžem byť. Wow, to je nádherné. A čo sa dialo v tvojom živote ďalej? Bol tam ten pán? Stretol si nášho pána, nášho kráľa? Čo sa dialo ďalej? Potom vlastne, ako mi mamina povedala, že môžem prísť domov, tak ja som myslím, že o 2 dní na to išiel domov a vlastne prijala ma, prišiel som ako taký marnotratný syn a síce mi nedala žiadne rucho, dala mi iba papute, ale Aj to ale viem, že tam bola pre mňa. Po tom všetkom zlom, čo som urobil. Ja. No a vlastne v ten deň, ako som prišiel, mi ukázala video z tábora, ktorý organizuje Kostol na hrane. No a vlastne ja som v ten deň napísal na profil Kostola na hrane a spýtal som sa, že či som starý na to, aby som išiel na tábor. No a Ríško Naďpal vlastne mi napísal, že ma chce najprv stretnúť a uvidíme, porozprávame sa, že kto sme, čo sme. Tak sme sa stretli a vlastne odvtedy sa začali úplne meniť veci a prvýkrát som vlastne stretol ľudí z Kostola na hrane. Ty si vtedy ešte nebol veriaci človek. Nebol. Ty si bol v podstate Nino, ktorý žil na ulici, ktorý bol ešte v podstate kus závislý, že ešte si nebol úplne slobodný, ale si sa dostal medzi veriacich ľudí. Áno. A išiel si priamo na tábor, do lesa. Áno. Mega camper, ktorý je úplne v lese, bez elektriny, bez ničoho. Áno. A tam si sa dostal medzi týchto veriacich ľudí. Aké to bolo pre teba? Bolo to také zvláštne. Ja som nechápal veľa vecí, ale pamätám si, ako som sa cítil. Ja som sa cítil ľúbený. Napriek tomu, že som bol jeden z najstarších vtedy na tom tábore, tak vlastne ja som mal pocit, že som jeden z najmladších. Wow. Že potom, po tých dlhých rokoch prázdnoty, sklamania, prišli ľudia, ktorí sa o mňa zaujímali, ktorí mi dali lásku. A keď som videl tých usmiatých ľudí, ktorí sú plní života, tak som si povedal, že chcem byť jeden z nich. A vlastne tam som začal rozmýšľať viac a viac o Pánovi Ježišovi a či vlastne nejaký Pán Boh existuje, hej. A viac som sa začínal učiť. Chcel som vedieť viac o tom. Chcel som vedieť o tom, že ja môžem byť niekedy veriaci. A vlastne ja som sa vlastne potom presťahoval do Revúcej späť a stretával som sa s nimi a spoznával som ich a hlavne som spoznával Pána. Lebo to, ako žili, to, akí boli dobrí k sebe, to som veľmi dlho nezažil a vlastne ukázali mi, že iba život s Pánom Ježišom má zmysel a Pán naučil všetko cez písmo a cez jeho modlitby. Wow, to je neuveriteľný príbeh, aký ty máš. A ja sa ťa chcem spýtať aj možno, že mnohí, ktorí nás teraz počúvajú, by ich to tak napadlo, že Nino, a čo tvoja závislosť, že ak si sa stretol s Bohom, že to tak spadlo z teba proste ako šaty, vieš, alebo proste, že čo sa udialo v tvojom živote v tejto oblasti? Ty si prestal zrazu zo dňa na deň mať túžbu, alebo že... Lebo už si sa potom vlastne nevrátil nikdy na Prednú horu. Už si vlastne žil svoj vzťah s Bohom, už je to vlastne 2 roky od toho úžasného momentu na mega camperi. Ale čo sa vlastne udialo v tvojom živote v tejto oblasti? No, počas tých dní, kedy som do svojho života púšťal Pána Ježiša viac a viac, vlastne ono to bolo ako keby zo dňa na deň. To je až neuveriteľné. Úplne. Hej. Takže to je, ja neviem. Mám pocit niekedy, že môj život je zázrak. A to je určite tvoj život zázrak. A ešte taká ďalšia otázka. Ako žiješ dnes? Čo žiješ dnes? Čo pre teba osobné znamená viera a vzťah s Bohom? Čo žiješ dnes? A možno
Mnohých to tak nápadne po takomto živote, ktorý si ty prežil, vonku si zažil, ulicu si zažil, úplné dno si zažil, futbal si zažil, proste krásne lesy Revúce si zažil. Zažil si veľa aj ťažkého, ale veľa uprostred toho aj takých pekných momentov. Ale zažil si naozaj niečo, čo neprežije možno veľakrát ani 90-ročný človek. Že naozaj si toho prežil veľa. Hoci si veľmi mladý, aj duchom, aj stále si veľmi mladý. Ale čo žiješ dnes? A ako žiješ dnes? A čo pre teba znamená viera s Bohom? Asi to budú silné slova, ale pre mňa je Pán Ježiš všetkým. Ja mám pocit, ako keby som preskočil nejaké stupienky svojho života, svojho kresťanského života. Ja už nechcem Pánovi Ježišovi dávať iba omrvinky. Chodiť iba v nedeľu do kostola a sem tam sa pomodliť a tak. Ja mu chcem dať všetko, pretože on nedal všetko. Takže znamená pre mňa všetko. A po tom všetkom, čo som videl, kde som videl samého seba a kde som teraz, ja viem, že Pán Boh existuje, pretože vidím ten rozdiel, keď som nepoznal Pána Ježiša a teraz, keď je súčasťou môjho života. A to je to najdôležitejšie rozhodnutie v mojom živote, ktoré som urobil, že som mu daroval svoj život. Pretože on za nás zomrel a teraz ja môžem pre neho žiť. A vlastne už sú to 2 roky, čo som uveril a minulý rok som sa dal pokrstiť na kemperi vlastne na tábore a tento rok som tam hovoril ľuďom, aký dobrý je Pán. takže mal to taký spád a ja som sa tento rok presťahoval zase do Bratislavy a vlastne viem, že Pán Boh ma tu chcel. Že chcel, aby som tu bol sám, aby som bol sám s ním, aby sa on stal číslom 1 v mojom živote. A to sa teraz deje a ja som naplnený Duchom Svätým, naplnený láskou a môj život má opäť zmysel. Pamätám si na dni, keď som si hovoril, že už nikdy nebudem žiť normálny život a ja som tu a cítim sa vymilovaný a je neuveriteľné, že ak dôverujete Pánovi, tak život má opäť zmysel. Úžasné. Toto je tak silný príbeh. Nino, ak by si sa mohol pozrieť tam do tej kamery a možno odkázať ľuďom, ktorí nás pozerajú a počúvali tvoj príbeh, niečo také zo srdca pre nich. Možno niektorí šoferujú, niektorí nás počúvajú na Spotify, niektorí nás pozerajú práve na YouTube. Možno taký tvoj odkaz pre ľudí, ktorí nás práve pozerajú. A keď máš možno v živote ťažké obdobie, možno si nebol tam, kde ja, možno to všetko, čo som zažil, si nevieš ani predstaviť. Tvoj život má zmysel. Nech čokoľvek cítiš, nech sa akokoľvek trápiš, tvoj život má zmysel, pretože ti ho dal Boh. Ja som padol na úplné dno a neveril som tomu, že niekedy ešte budem žiť normálny život a som tu. Som šťastný, som naplnený láskou a že môžem dať nádej druhým ľuďom, že môžem vidieť ľudí, ktorí sú usmiatí, ktorí život je naplnený láskou, je pre mňa jedna z najkrajších vecí v živote. A bez Pána Ježiša by som bol nikto. Ale teraz som človek, ktorý má sny, ktorý má túžby a rozlúčim sa asi refrénom z pesničky, ktorá mi je veľmi blízka a ktorú trošku pozmením. Volám sa Nino. Ja chcem povedať celému svetu, že Pán Ježiš zachránil moju dušu. Ďakujeme veľmi pekne všetkým, ktorí ste si naladili
náš YouTubeový kanál, konkrétne náš príbeh na Father's House a veľmi sa teším, že si prijal pozvanie do nášho štúdia a za tvoju autentickosť a za tvoju úprimnosť. Bolo to nesmierne vzácne. Ahojte.